Prosím vás, prežijem to. No, ja dúfam, že áno. Pripravená? Viete čo, pán doktor, ani veľmi nie. No, tak to sme dvaja. Robili ste nám robotu na celý deň. Prepáčte, ja by som prišla aj skôr. Ale... Nevydalo, však? Nemala som kedy. Pár dní na to, ako som sa dozvedela, že som chorá, som našla muža s mojou sestrou. Nemala som čas, musela som riešiť rozvod a nové bývanie pre mňa a dcery. Zabudla som na rakovinu. A zrazu bolo dnes. Prosím vás, pán doktor, sľubte mi, že to prežijem. Ja ešte musím žiť pre moje dcerky. Prosím vás, sľubte mi to. Jediné, čo vám môžem sľúbiť, je, že sa budeme snažiť. Môžeme začať? Máte šťastie, pani Dorotka. Dnes tu budú nad vami stáť najlepší doktor, akých tu máme. A urobíme pre vás a aj vaše dcerky všetko, čo budeme môcť, dobre? Greta. Pacientom nič nesľubujeme, to vás v Ofensku neučili, čo? Všetci vedia, čo majú robiť. Vy režete, ja asistujem a doktorka Blanárová drží háky. Ja režem, doktorka Blanárová asistuje a tie háky si podržíte sám. A to už prečo? Som starší, nebudem predsa držať háky ako nejaký nuk. Hlavne ste bez atestácie a ste drzí ako vož. Skalpel, prosím.